na gitare. V Twitteri je najlepší YouTuber. V Twitteri je najlepší YouTuber. To som ja. Hej, a ja som najlepší YouTuber, lebo som v Twitteri 1, 2 a ja som najlepší YouTuber, najlepší, ja som YouTuber, ja som najlepší YouTuber, ja som najlepší YouTuber, najlepší YouTuber je v Twitteri 1, 2. Najlepší YouTuber je v Twitteri 1, 2. Taký najlepší, taký dobrý je. No. A toto bude pesnička na v Twitteri 1, 2. V Twitteri 1, 2. Na jeho pamätku. A on je najlepší YouTuber. A on je najlepší YouTuber. On je najlepší YouTuber. Najlepší. V Twitteri najlepší je YouTuber. To je najlepší YouTuber v Twitteri 1, 2. Najlepší YouTuber v Twitteri 1, 2. To je najlepší YouTuber v Twitteri 1, 2. Najlepší YouTuber je on, bo on je najlepší. On je najlepší, on je najlepší, On je najlepší YouTuber v Twitteri 1, 2. On je najlepší YouTuber. On je najlepší YouTuber. On je najlepší YouTuber. On je YouTuber. On je na maximum najlepší je v Twitteri 1, 2 je najlepší YouTuber je najlepší zo všetkých. Najlepší je zo všetkých. Najlepší je zo všetkých. Najlepší je zo všetkých. Hej, najlepší je zo všetkých. Zo všetkých. Najlepší je YouTuber zo všetkých. Najlepší je YouTuber v Twitteri 1, 2. Najlepší je YouTuber 1, 2. V Twitteri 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 1, 2. Najlepší YouTuber. V Twitteri 1, 2. V Twitteri 1, 2. V Twitteri 1, 2. Najlepší YouTuber je v Twitteri 1, 2 je najlepší. Bude to na jeho pamiatku. Ja som v Twitteri 1, 2. On je najlepší YouTuber. On je najlepší YouTuber. Štefan Java. Alebo v Twitteri 1, 2. On je najlepší YouTuber. Štefan Java. Alebo v Twitteri 1, 2. V Twitteri 1, 2. V Twitteri 1, 2. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kanál.
On je najlepší, tento V3, 1, 2, V3, 1, 2, V3, 1, 2. On je najlepší. 3, 1, 2, V3, 1, 2, V3, 1, 2. On je najlepší. V3, 1, 2, V3, 1, 2, V3, 1, 2. On je najlepší. On je ešte Vestická 5 YouTuberov V3, 1, 2 Ronaldo kanál 5 Vesgičiek. On je najlepší! V3, 1, 2 V3, 1, 2 V3, 1, 2 je najlepší. Ronaldo kanál Ronaldo kanál Ronaldo kanál. On je najlepší. Ronaldo kanál. A najlepší je V3, 1, 2. On je najlepší. Toto je YouTuber. Lebo to som ja! V3, 1, 2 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 Najlepší YouTuber je on. YouTuber je on. Najlepší YouTuber je on. Áno. Najlepší YouTuber je Kto je najlepší YouTuber? Kanál Ronaldo a volá sa ten kanál V3, 1, 2 V3, 1, 2 V3, 1, 2 V3, 1, 2 Najlepší YouTuber V3, 1, 2 V3, 1, 2 Keď ho poprosíš za video, keď tam napíšeš, keď tam dáš dve srdečka smajlikové červené, tak to bude pre mňa znamenať, že mám urobiť ďalšiu pesničku. Čo by ty? V3, 1, 2, lebo to som ja. Tak musím tácať moje videá. V3, 1, 2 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 Najlepší YouTuber je V3, 1, 2 V3, 1, 2 Najlepší YouTuber je V3, 1, 2 V3, 1, 2 Najlepší YouTuber je V3, 1, 2 V3, 1, 2 Najlepší YouTuber je V3, 1, 2 Najlepší YouTuber je on, čo má najlepší kanál Ronalda, Cristiana Ronalda, futbalistu a V3, 1, 2 Nezabudnite na neho. Najlepší YouTuber celom Obisovce Slovensko. V3, 1, 2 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 YouTuber je on. V3, 1, 2 V3, 1, 2 Najlepší YouTuber je on.
Tweetu 1, 2, Tweetu 1, 2. Najväčší YouTuber je kto? Tweetu 1, 2, Tweetu 1, 2. Najväčší YouTuber je kto? Najlepší futbolista Ronaldo kanál, čo ide kopnúť loptu a v Tweetu 1, 2 musíte napísať a tam sa vám to vyhľadá. Tam je taký človek ako ja. A to budem presne ja. Takže, kto má rád okamžite, aby zbehol na Tweetu 1, 2 a Česko, Slovensko má rado. Stačí! Teraz naspievajú. Tweetu 1, 2, Tweetu 1, 2, Tweetu 1, 2. Ja najlepší futbolista. Tweetu 1, 2, Tweetu 1, 2. Je najlepší YouTuber. Čauko! S kytarou. Tweetu 1, 2. Najlepší YouTuber, ktorý tvoril túto pesničku pre vás. Kto sleduje mňa. No, takže ja sa už s vami vúčim, ale nezabudnite. YouTuber najlepší je v Tweetu 1, 2 a Ronaldo kanál, čo ide kopnúť loptu. Chápete? V Tweetu 1, 2. V Tweetu 1, 2.